Vítam ťa pri počúvaní tohto príbehu. Nie je dôležité, kde sa práve nachádzaš. Stačí, ak si na chvíľu ochotný venovať pozornosť slovám. Príbeh, ktorý budeš počuť, je fikcia, no vychádza z vecí, ktoré sú ľuďom blízke. Z pamäti miest, z nevypovedaných otázok a z ticha, ktoré má niekedy väčšiu váhu než odpovede. Ak chceš, môžeš len počúvať. Príbeh sa začne sám. Záznam bol uložený v spodnej zásuvke kovovej kartotéky, ktorá sa už roky nedala úplne zavrieť, pretože jeden z jej rohov bol po nehode ohnutý dovnútra. Ako by sa ho niekto pokúšal násilím vytiahnuť zo steny, a keď to nešlo, nechal to tak, s vedomím, že čas dokončí to, čo ľudská ruka nezvládla. Papier bol hrubý, kedysi biely, dnes farbený do neurčitého odtieňa medzi sivou a žltou, nasiaknutý vlhkosťou, ktorú si budova držala v stenách aj dlho potom, čo bola oficiálne uzavretá a vyhlásená za prázdnu. Okraje listu boli zvlnené, miestami roztrapkané, ako by sa ho niekto často dotýkal prstami, ktoré sa jemne triasli, či už chladom, alebo niečím, čo sa nedalo pomenovať jednoduchým slovom. Písmo bolo drobné, úhladné, no nie celkom pevné. Každé písmeno stálo na svojom mieste, ale medzi riadkami bolo cítiť váhanie. Ako by autor textu pri každej vete zvažoval, či má pokračovať, alebo papier radšej roztrhnúť a mlčať. Ak toto niekto číta, začínal záznam bez úvodu, bez mena, bez datumu. Znamená to, že budova ešte stojí a že stále dýcha. Autor sa v texte nepredstavoval. Nikde nebolo uvedené, či išlo o pacienta alebo zamestnanca, o muža alebo ženu. Len hlas zachytený v slovách, ktoré pôsobili pokojne, až znepokojivo vyrovnane, ako by sa ich písateľ už dávno zmieril s tým, že niektoré veci sa nedajú zmeniť, len opísať. Hovoria, že pacienti zmizli, pokračoval záznam. Že v noci ušli, že ich niekto odviedol do lesa, kde sa strátili medzi stromami, alebo že spadli zo svahu, ktorý je v zime klský a v lete zradný. Vždy sa našlo vysvetlenie, ktoré znelo dostatočne presvedčivo pre tých, ktorí tu nikdy nespali. Medzi touto vetou a nasledujúcou bola dlhšia medzera. Ako by pero na chvíľu prestalo písať a autor len sedel, počúval ticho budovy a vážil si jeho prítomnosť. Pravda je jednoduchšia, stálo ďalej. Nikto z nás neodišiel. Atramen bol v tomto mieste o niečo tmavší, ako keby písateľ pritlačil viac, než bolo potrebné. Sanatórium pod Bílou skalou nie je miesto, je to pamäť. A pamäť má jednu vlastnosť, o ktorej sa v správach nepíše. Čo si raz zapamätá, to už nikdy nepustí. Text pokračoval opisom noci, ktoré sa v budove nelíšili jedna od druhej. Noci, počas ktorých sa chodby plnili zvukmi, ktoré neboli hlasné, no o to vytrvalejšie šuchotom bosých nôh, tichým dýchaním pri stenách, šepotom, ktorý neznel ako rozhovor, ale skôr ako opakovanie mien, pomalé, trpezlivé, vždy rovnakým tónom. Niektorí z nás začali počuť budovu hovoriť, písal autor. Nie nahlas. Nikdy nahlas. Len tak, ako sa ozývajú vlastné myšlienky, keď nie ste si istí, či patria vám. Záznam spomínal izby, v ktorých sa vzduch stal ťažší, chodby, kde čas sa spomaloval a pocit, že niekto stojí tesne za chrbtom aj vtedy, keď sa človek nachádzal úplne sám. Hovoril o menách, ktoré sa objavovali na stenách, vyrité nechtami alebo ceruskou. A o tom, že niektoré z tých mien patrili ľuďom, ktorí tam v ten čas ešte ani neboli. Budova vie, stálo v ďalšom odseku. Vie, kto prišiel dobrovoľne a kto zostal z donútenia. Vie, kto bol ponechaný na pospas tichu. Vie, kto bol opustený v okamihu, keď potreboval, aby niekto ostal. Ku koncu sa písmo začalo mierne zvažovať. Ako by ruka slabla, alebo sa ponáhľala nie z netrpezlivosti,
ale zo strachu, že nebude dosť času dopísať všetko, čo malo byť povedané. Ak sa niekto bude pýtať, kde sme, znela posledná časť záznamu, odpoveď je jednoduchá. Sme tam, kde sme boli naposledy videní. Len už nie je tak, ako nás poznali. Úplne posledná veta bola oddelená od ostatného textu krátkou čiarou. Ako by mala stať sama. Sanatórium si pamätá. A to, čo si pamätá, si nenechá vziať. Pod týmto textom nebol podpis. Len otlačok prsta, rozmazaný a nejasný, ako by patril niekomu, kto sa v poslednej chvíli dotkol papiera, aby sa uistil, že je skutočný. Cesta do hôr sa začala nenápadne, tak ako sa zvyknú začínať veci, ktoré majú človeka neskôr dobehnúť, hoci v okamihu, keď sa dejú, ešte pôsobia nevinne a takmer samozrejme. Asfalt bol spočiatku hladký, lemovaný značkami a občasným domom, no čím vyššie auto stúpalo, tým viac sa krajina uzatvárala do seba. Ako by sa rozhodla, že od istého bodu už nebude patriť každému, kto sa po nej rozhodne kráčať. Stromy rástli hustejšie, ich kmene boli tmavé a nasiaknuté vlhkosťou a tiene medzi nimi sa zdali hlbšie, než by zodpovedalo dennému svetlu, ktoré sa len s námahou predieralo pomedzi konáre. Máme ešte dlho, ozvala sa zozadu Lucia, nie naliehavo, skôr preto, aby prerušila ticho, ktoré sa začalo v aute usádzať príliš pohodlne. Nie, odpovedal Marek po krátkej pauze, počas ktorej sa jeho pohľad ani na chvíľu neotrhol od cesty. Už nie. V aute sedeli 4 ľudia, spojení viac minulosťou než prítomnosťou a každý z nich to cítil inak. Nina sedela vpredu a pozerala sa na cestu s výrazom človeka, ktorý vie, že sa niekam blíži, hoci ešte presne netuší kam, no podvedome už tuší, že návrat nebude rovnaký ako príchod. Tomáš sedel vzadu, ruky zopnuté, pohľad upretý do priestoru medzi stromami. Ako by sa snažil zapamätať si každý detail krajiny pre prípad, že by sa k nemu neskôr musel vracať len v myšlienkach. Keď konečne zastavili, bolo to na malej čistinke, kde sa les na okamih rozostúpil, ako by sa nadýchol a potom sa opäť stiahol. Tráva bola nízka, vlhká a studená na dotyk. Vzduch mal ostrý, kovový nádych a ticho tu nepôsobilo upokojujúco, skôr ako niečo, čo čaká a trpezlivo pozoruje každého, kto do tohto priestoru vstúpi. Tu? Spýtala sa Nina, hoci vedela, že otázka je zbytočná. Tu, prikývol Marek a vypol motor. Sanatórium uvideli takmer okamžite, pretože ho nebolo možné prehliadnuť. Stálo vyššie na svahu, sivé a nehybné, s radmi úzkych okien, ktoré pôsobili slepo. No zároveň zbudzovali nepríjemný dojem, že si ich niekto z druhej strany môže pamätať. Budova nepôsobila opustená, len trpezlivá, ako by vedela, že všetko má svoj čas a že ľudia, ktorí sa objavia v jej blízkosti, sa jej skôr či neskôr dotknú. To je ono, povedala Lucia potichu hlasom, ktorý sa v tichu lesa rozplynul rýchlejšie, než by si želala. Nikto sa jej nepýtal, odkiaľ to vie. Niektoré veci nebolo treba vysvetľovať. Stan stavali bez veľkých slov. Pohyby mali pomalé, ako by sa snažili nerušiť priestor okolo seba viac, než bolo nevyhnutné. Každé šušťanie látky, každé prasknutie konára pod nohami znelo hlasnejšie, než by malo. A Nina mala zvláštny pocit, že les si tieto zvuky ukladá jeden po druhom. Je tu chladno, poznamenal Tomáš, keď si sadali k malému ohňu. Nina pokrútila hlavou. Nie, len tu nie je teplo. Prvá noc prišla potichu, bez jasnej hranice medzi dňom a tmou. Keď sa les ponoril do tieňov, ticho zhustlo a získalo zvláštnu váhu. Nina sa zobudila uprostred noci s pocitom, že jej niečo uniká, že niečo, čo malo byť prítomné, zmizlo. Chvíľu ležala bez pohnutia, počúvala vlastný dých a snažila sa presvedčiť samu seba, že ide len o nepokojný spánok. Potom začula kroky. Boli pomalé,
pravidelné a ozývali sa niekde medzi stromami, smerom hore, k sanatóriu. Nezneli hrozivo, skôr unavene, ako by niekto kráčal bez cieľa, len preto, že nemal kam inám ísť. Počujete to? Zašepkala, hoci nevedela, či ostatní nespia. Nikto neodpovedal. Kroky však nezmizli. Ráno prišlo s hmlou, ktorá sa držala nízko nad zemou a plazila sa medzi stromami. Rozhovory boli krátke, útržkovité a keď Lucia napokon povedala, že sa v noci zobudila na šepot, ktorý nevedela zaradiť k snu, Tomáš len ticho prikývol. Niekto ma volal, povedal. Povedal moje meno. Marek si odpil z čaju. Možno sa ti to zdalo. Nina sa na ňo pozrela. Vietor nepozná mena. Druhá noc bola iná, ťažšia. Ticho sa zdalo hustejšie a zvuky, ktoré sa ozývali z lesa, boli bližšie, ako by sa priestor medzi nimi a niečím neviditeľným zmenšoval. Šepoty sa miešali s vetrom a mená sa opakovali pomaly, trpezlivo, jedno po druhom. Keď sa medzi stromami objavilo bledé svetlo, ktoré sa pohybovalo bez jasného zdroja, všetci ho videli. Nemali by sme tam ísť, povedal Marek a ani sa nepohol. Už sme na ceste, odpovedala Nina a vykročila prvá. Cesta k sanatóriu bola strmá a pôda pod nohami mäkká, nasiaknutá vlhkosťou. Dvere budovy boli pootvorené, ako by niekto rátal s tým, že prídu. Vo vnútri bolo chladno a vzduch páchol dezinfekciou, starými liekmi a niečím kovovým, čo v človeku vyvolávalo pocit dávno uzavretých miestností. Lucia sa zastavila pri jednej izbe. Dvere boli pootvorené len natoľko, aby bolo vidieť kúsok vnútra. Úzky výsek priestoru, v ktorom sa svetlo z chodby lámalo zvláštnym spôsobom, ako by si nebolo isté, či má pokračovať ďalej. Na okamih tam len stála, ruku položenú na studenej stene a mala pocit, že ak prekročí prach, niečo sa nenápadne, no nenávratne zmení. Tu, povedala potichu. Ostatní sa k nej priblížili pomaly, ako by ich niečo brzdilo. Nie fyzicky, ale niečím hlbším, vnútorným. Nina sa pozrela dnu a okamžite vedela, čo Lucia uvidela ešte skôr, než to pomenovala. Na stene, tesne nad miestom, kde kedysi stála posteľ, bolo do omietky vyrité meno. Písmená boli nepravidelné, miestami hlbšie, miestami len naznačené, ako by ruka, ktorá ich vytvárala, slabla a znovu naberala silu. Jakub. Vzduch v miestnosti bol ťažší než na chodbe. Zvláštnym spôsobom tu bolo cítiť prítomnosť niekoho, kto odišiel, no nezmizol. Lucia mala pocit, že keby sa nadýchla príliš hlboko, dýchla by aj niečo viac než len studený zatuchnutý vzduch. To nie je možné, zašepkal Marek, no jeho hlas znel prázdno, ako by sám sebe neveril. Je, odpovedala Nina, len sme to nechceli vidieť. Vošli dnu. Podlaha jemne zavrzgala, no zvuk sa rýchlo stratil pohltených stenami. V miestnosti nebolo takmer nič. Len zvyšky kovového rámu postele, malé okno s mliečnym sklom a stopy po niečom, čo tu kedysi bolo súčasťou každodennosti. Lucia sa dotkla steny pri mene. Prstami prešla po nerovnostiach v omietke a mala pocit, že pod nimi cíti pulzovanie. Slabé, no vytrvalé. Vtedy sa to ozvalo. Nie hlasno. Nie zvonka. Nemal som odísť. Zaznelo v priestore, kde by nemal byť žiadny hlas. Lucia prudko stiahla ruku. Počuli ste to? Tomáš prikyvol, bledý. To bol on.
Marek sa otočil, ako by chcel nájsť zdroj zvuku, no miestnosť bola prázdna. Jakub? Vyslovil meno opatrne, ako keby sa bal, že ak ho povie príliš nahlas, niečo odpovie. Bol som tu, zaznelo znova pokojne, bez vyčitky. A vy ste odišli. Spomienky sa vrátili všetkým naraz. Noc, v ktorej ho presviečali, že sa mu len zdá, že je unavený, že potrebuje spať, a ich rozhodnutie odísť, pretože nevládali počúvať jeho strach. Mysleli sme si, že... Začala Luciano, hlas sa jej zlomil. Že ráno bude lepšie, doplnil hlas. A ja som si to myslel. Na chodbe sa ozval šepot. Viacero hlasov naraz, no neboli naliehavé, skôr trpezlivé, ako niekto, kto čaká, kým si človek sám uvedomí, prečo je tu. Nina pocítila zvláštny tlak na hrudi. Toto miesto... Ono si pamätá. Pamätá si každého, odpovedal Jakub. A každého, kto odíde, si pamätá inak. Lucia sa rozhliadla po miestnosti ešte raz, ako by si ju chcela uložiť do pamäti a potom cúvla späť na chodbu. Musíme ísť. Nikto jej neodporoval. Keď vyšli z izby, dvere sa za nimi pomaly pohli. Až sa takmer úplne zatvorili. No zostali pootvorené presne tak, ako predtým. Ako by čakali na ďalšieho, kto sa pristaví. Cesta chodbou späť sa zdala dlhšia, kroky zneli dudšie, vzduch chladnejší. Hlasy sa postupne utíšili, až napokon zostalo len ich vlastné dýchanie a tlmený zvuk vetra, ktorý si našiel cestu rozbitým oknom. Keď vyšli von, noc ustupovala a obloha nad horami mala bledý, sivomodrý odtieň. Sanatórium za nimi stalo ticho, nezmenené, ako by sa nič nestalo. No každý z nich vedel, že sa stalo dosť. Keď sa 4 návštevníci vrátili domov, svet vonku sa zdal, že je rovnaký ako predtým, no oni cítili niečo, čo sa nedalo pomenovať slovami. Mestské ulice, ktoré pred chvíľou pôsobili obyčajne, sa zdali byť príliš tiché a vzduch akoby niesol stopy hôr a lesa, v ktorých strávili noc. Nikto sa ich nepýtal, kde boli. Nikto si nevšimol, že sa vrátili z miesta, ktoré bolo oficiálne zatvorené a zabudnuté, no oni vedeli, že budova pod bielou skalou ich stále sleduje a že sa ich dotkla viac, než dokázali pochopiť. Oficiálne záznamy hovorili jasne. Sanatórium je prázdne, žiadne pohyby pacientov, žiadne nezrovnalosti, stav budovy stabilný. Archívy uvádzali, že poslední pacienti boli prepustení pred rokmi a že všetko, čo sa odohralo, padalo do minulosti, ktorá už neexistuje. 4 návštevníci boli evidovaní ako osoby bez ranení, bez psychických následkov, stabilní a všetko sa javilo akoby normálne. No ticho, ktoré si odniesli so sebou, bolo iné. Nebolo to ticho obyčajné, bežné, ktoré človek pozná z prázdnej izby. Bolo to ticho nabité spomienkami, menami a hlasmi, ktoré sa nikdy úplne nestratia. Každý krok, každý šepot, každé rozhodnutie, ktoré sa v sanatóriu stalo, zostalo zachytené v stenách, podlahe, v oknách, ktoré sa nepozerali von, ale dovnútra. Na všetko, čo sa tu dialo. A Jakub bol jeho strážcom. Jakub nezomrel, keď odišli. Jeho vedomie zostalo prítomné a trpezlivé, sledovalo budovu, sledovalo jej steny a čakalo na tých, ktorí si mysleli, že sa dajú veci zabudnúť alebo prehliadnúť. Bol svedkom všetkých nocí, keď pacienti počúvali steny, keď sa ticho menilo na hlas. Keď budova učila, ako sa nedá unikať vlastnej minulosti. Nikdy neodišiel. Šepotalo ticho v ich myšlienkach, keď sa snažili zaspať. A oni cítili, že niečo z neho zostalo v nich. Jemne, ticho, nenápadne ako tie dlhé chodby, ktoré sa stále tiahli v spomienkach ich mysle. A tak sa stalo,
že 4, ktorí vstúpili dobrovoľne, si odniesli niečo viac než len zážitok noci. Odniesli si prítomnosť minulosti, ktorá sa nezmazala. Odniesli si Jakuba, ktorý sa stal súčasťou ich ticha, a budovu, ktorá si pamätala a pamätať bude vždy. Každá noc, každý hlboký dých, každý šepot, ktorý počuli, bol jeho hlas. Nie vyhrážka, nie trest, len pripomienka, že niektoré veci, ktoré sa stali, sa nedajú zabudnúť. A že tie, ktoré človek nechal bez pozornosti, si vždy nájdu spôsob, ako dať o sebe vedieť. A keď sa pozreli späť k horám, kde budova stále stávala sivá a nehybná s oknami, ktoré akoby všetko videli, vedeli, že tam bude čakať. Čakať na tých, ktorí prídu, a pamätať si tých, ktorí odišli. Nie preto, aby ich trestala, nie preto, aby sa pomstila, ale preto, že si pamätať vedela. A pamäť je niečo, čo nikdy nezabúda. V ten večer, keď sa 4 ponorili do vlastných postelí, ticho v ich izbách bolo ťažké a zvláštne. Každý z nich počul vzdialený šuchot, každý cítil jemný tlak, ktorý nemal pôvod v žiadnom človeku ani zvierati. To bol Jakub, to bolo sanatórium. A oni vedeli, že už nikdy nebudú presne tým, čím boli predtým. Niečo z nich zostalo tam hore, niečo sa vrátilo s nimi, tichá prítomnosť, ktorá sa usadila v ich spomienkach, v ich snoch a v každom kroku, ktorý urobili. A niekedy, keď bolo príliš ticho, počuli znova jeho hlas. Jemný, trpezlivý a vedeli, že nie je sám. Budova si pamätá. Jakub si pamätá. A oni si teraz pamätajú tiež. Týmto sa príbeh uzatvára. Niektoré otázky možno zostali otvorené. Nie preto, že by chýbali odpovede, ale preto, že nie každý príbeh ich potrebuje. Ďakujem, že si našiel čas počúvať. A chceš pokračovať? Ďalšie príbehy ťa už čakajú.